Počkejte všetci, Mustang vás tu víta u môjho druhého videa už. No, to prvé video malo ísť v stredu, ale ma prekvapilo, že ako dlho sa to robí, takže by malo ísť piatok, dúfam. Teraz ešte nevyšlo, keď to natáčam, ale keď už toto video vyjde, tak snáď už bude. Tak všetko, čo som chcel povedať. A môžeme ísť na to. Dobre, zahrám si Skywars, pretože chcel som si zahrať The Bridge, ale no, nemôžem to zahrať, pretože to nikto nehrá. Možno potom, neskôr, ale no, tak to som. Prosím. On skočil za mnou do GG. To je tuším ten istý. Skywars 1v1 na Quetplay je celkom dobré, pretože to hrá dosť veľa ľudí. Nehrá to tak veľa ľudí, ale väčšinou. Ne. Dobre. Ako? S týmto typkom sa mi dobre hrá. No už to nie, ale ten bol dobrý, s tým sa mi dobre hralo. A taktiež aj editovanie toho videa. Ja som si myslel, že to maximálne bude trvať pol hodinu. On umrel. Pol hodinu, teda hodinu. Ale no, trvalo mi to trošku dlhšie, ako som chcel. Preto teraz sa nebude také, ako to moje prvé. Pretože fakt sa mi to editovať nechce. Ja už som na konci umieral. Možno to bude vidieť, že už na konci to nebude tak editované ako na začiatku. Ale možno, že je stále aj lepšie, pretože na začiatku to som ešte len začínal, čiže to také dobré nebolo zeditované, ale no, ako ten koniec už som sa odflakol, priznám sa. Teraz už som to video chcel zeditovať ako lepšie, tak aby to netrvalo zase tak dlho, ale aby to nebolo také, čiže sa budem snažiť to zeditovať tak, že aby to bolo dobré, čiže keď budem unavený, tak si dám prestávku, pretože sa mi to potom najlepšie nestrihá, snažím sa to čo najrýchlejšie, čiže keď budem unavený, tak si dám prestávku, aby to bolo lepšie zostrihané, ale bude to v podstate to isté, podobný štýl strihania. Ja to fakt nechápem. Zbraň je jablko, no krompáč, nie jablko. Potom sú 3 čestky. Jediná zbraň, ktorú som našiel, je jablko. On má 1 čestku a mal, že reálne meč aj úplne všetko. A to sa mi stáva stále. Po prvýkrát, čo som tam dostal damage, pretože ja tam väčšinou dostávam damage, keď skočím. To sa mi fakt ešte nikdy nestalo, že by som tam dostal damage. Áno, je to fakt divné, ale čo hovorím o takých kravinách, že sa mi ešte nikdy nestalo, že by som tam dostal damage. Hej, keď budeš apokorenia. Dobre. GG. Ja som fakt zlý. Hej, prečo ma tak prehádzovalo? Potom sa pôjdem pozrieť, či nebude The Bridge, ale no, chcel by som si zahrať The Bridge, ale The Bridge je niekedy. Yes! The Bridge je niekedy fakt rage hra. The Bridge je dobrá hra. Keď máš nejakého hráča, ktorý nie je tak toxic. Ako hovorím, že ja nie som, ale ticho. Proste, keď máš nejakého hráča, ktorý hrá dobre a ne taký zlý, že ťa spamblokuje, tak ako je to dobrá hra, ale keď máš takého, no tak vlastne. Ja sa to snažím nerobiť, ale bez toho sa to fakt nedá vyhrať. Ako dá, ale to musíš byť extrémne dobrý. Ako bez spambloku. Oj, čo to je? Nie, ale proste bez spambloku je to oveľa ťažšie vyhrať. Napríklad, keď niekto na Quetplay sú také The Bridge mapy, že tam môžeš stáť. Mne sa stalo napríklad, že on bol fakt vôbec nebol dobrý, bol to úplný nuba, ale on sa stával hore. No, tam sú také mapy, kde môžeš stávať aj na spawne a môžeš tam v podstate ísť úplne hore. Ako. O, ne. No, čo som chcel povedať, že môžeš tam ísť v podstate ako keby úplne, že na druhú stranu.
ježišmarja, čo robí? Děláš. WTF, ale prosím, tam ísť úplne až na jeho bejsku, ale sa dobridžovať. A keď ti to niekto spraví do polky, alebo aj viac, no tak je celkom oveľa ťažšie ho poraziť. Pretože to je docela dobré. No, tak sa mi stalo, že to bol nebad, ale ma veľmi tomu poraziť. Neviem, či to chápete, ale možno keď si zahráme do bridge, tak sa vám to pokúsim vysvetliť nejak lepšie. Ale ja mám vlastne vlk. No boj, to je. Tak! Ja už som si myslel, že som mŕtvý. Kámo, to takto fakt nechápem. Dobre. Reálne, to moje prvé video som skoro vôbec nerozprával, ale teraz úplne ukecaný. Snažím sa čo najviac rozprávať, pretože je to také divné, keď proste nerozprávam. Aj zo začiatku som tam proste nejak moc nerozprával, ale to už nebudem radšej hovoriť. Ale GG. Že aký dokážem dať minc? Áno. Neviem, koľkatý je toto. Budete to mať asi niekde tuto hore, pravo hore. O nie! No tak, čo bolo? No tak už môj minstrik skončil. Čo to je? Ja si raz pamätám, že som s mojim kamarátom hral One Block a tam bol taký mod, že si mohol sadnúť na schody a niečo také. Ja som sa pripojil na Hypixel a ja som si tam mohol sadať na schody alebo slabý proste. Ja som tam reálne, tam boli schody a ja som na nich sedel. To iba tak mi povedal, ako, neviem, nič lepšie ma nenapadlo. Prečo všetci spadajú? Spadajú, teda nespadajú. Ok, tak ideme ďalší výstup. Prosím, zbraň! Nie! Môžeš dostať zbraň! Žijem. Nežijem. Keby som si zavrel bloky. Prečo? Ja nikdy nedostanem zbraň. To je tak hrozné. Tak idem sa pozrieť, že no, proste do bridge nikto nehrá. Napríklad niekedy hrá do bridge 10 ľudí. A potom si proste hrám do bridge, pretože vidím, že to hrá 10 ľudí. Odpojím sa, pretože sa mi nikto nenapája. A vidím, že už to hrá mnoho ľudí. Dobre, ale ideme ešte hrať Skywarsy, pretože Skywarsy, napadne, že by som mal hrať Skywarsy, ale je to v pohode. A teraz. Ja, keď si zoberiem bloky z šestky, tak bez taktu vždy budem mať bloky a kvôli tomu teraz. Tu, akože povedal by som, že prehrám, ale reálne, ja mám pocit, že spadnem. Keby som sa... Prečo som? No. Čo? Mám čo nes? Nič. Aha. Ty čum. Bye bye. Ja mám meč? Aha, počkaj, ja mám meč. Dobre, tak to už je niečo úplne že iné. No. Vyhral som. Svetová najrýchlejšia hra. To bude asi už posledná hra. A poďme sa pozrieť, že ako sú na tom tie The Bridge a keď na tom budú dobre, tak ich pôjdem zahrať. Skywarsy sú dobré, ale tak no. Proste chcem The Bridge. A zase nechcem, aby to bol clickbait. No, tak klamal som, že to bude posledná hra, pretože ešte budem hrať túto teda, ale toto už fakt bude posledná hra.
Ulix. Papa. Ježi. Dobrá. Já jsem fakt toxic. WTF? Mám haky. Ne, debilní kveplej.